Kým dnes je predpoveď počasia relatívne presná, obchodné systémy nie sú nastavené na prípadné klimatické výkyvy, v dôsledku čoho firmy nevždy vedia primerane reagovať. Zmeniť sa to však snaží nový systém, ktorý kombinuje údaje o počasí s tradičnými obchodnými dátami. Využitím výpočtového výkonu vzdialeného cloudového úložiska a zapojením bohatého zdroja údajov, ktoré prichádzajú z modernej oblasti nazvanej Internet vecí, analytici zberajú dáta z viac ako 100 000 meteorologických senzorov a lietadiel, z miliónov smartfónov, z inteligentných budov či dokonca z pohybujúcich sa vozidiel. Získané informácie spracované z množstva zdrojov po celom svete tak umožnia prostredníctvom cloudovej aplikácie ľahšie integrovať predpovede do podnikových procesov a priemyselných ekosystémov. Projekt má za cieľ vyvinúť komplexné riešenie pre priemysel, energetiku, poisťovníctvo, verejné služby, maloobchod a logistiku. Prístup k údajom budú mať i vládne organizácie, ktoré budú môcť obyvateľov včas varovať pred hroziacim nebezpečenstvom. Tento systém aktívnej predpovede pritom v sebe skrýva ďalší potenciál. V budúcnosti by totiž mohol prinášať v reálnom čase na správne miesta zozbierané údaje o počasí zo senzorov na celej planéte. Možno by potom ľudstvo naozaj dokázalo byť lepšie pripravené na viaceré prírodné katastrofy, za ktorými stojí počasie.